Ty nakažená šmardla. Čo? Najebaný si? To je úplne jedno. Akože, baví ťa to? Je ti akože v pohode, Braňo, hej. Haló. Hýbaj do piče. Hýbaj preč. Čo si chlap teraz? Ty kurva. Týchto chlapcov, 3 až 5, či koľko ich bolo, to sú ich identity. Páni, keby ktoréhokoľvek z vás stretnem, mne by bolo úplne jedno, aký trest potom dostanem. Fakt, by mi to bolo jedno. A za toto pravdepodobne sa vám nestane dokopy nič. Myslím si, že týranie zvierat je nejaký iba prečin. Ja vám prajem tú najhoršiu možnú verziu života, akú tento svet ponúka. Keď takejto bezbranej srnke ste schopní toto spraviť, vy ste tí odporní ľudia, akých som možno kedy videl. A strašne si želám, naozaj si hrozne želám, aby sa stalo všetko zlé vám, aj vašej rodine, aj vašim kamošom, aby keď sa vám narodia deti, aby boli postihnuté, aby vás opustili ženy, aby ste prepadli tvrdým drogám. Proste ja vám želám tú najhoršiu verziu života, aká je k dispozícii.